Tento chlapec sa volá Benjamin. Jeho otec je priateľ poľovník a volá sa Martin. Viacej nebudem hovoriť, je to Martin. A vedľa jeho mamka a volá sa, ako sa volá mamka, som zabudol. Nože pomôcť mi, Benjamin. Mamka, ako sa volá? Mamka sa volá Lenka. Sa tešíme, tak sa tešíme. Moja manželka Valentína so susedkou Magdou a susedkou Drahušou. Áno. A ďalšia susedka je susedka Agnesa. A ďalšia pani to je Marcelka. Marcelka jej hovoria, keď bola dievča. Keď bola dievča, hovorí Marcela, teraz je Marcela. Romančaková. A vedľa je Betka. A tá Betka dneska prišla sama na akciu, pretože jej manžel išiel do Budapešti na Hungaroring. Dobre hovorím, pani Betka? Hungaroring. A išiel s ním aj pán starosta Michal Puškar, inžinier na zastupujúci starosta. No. Fotografujte ma teraz. No hovorte, že čo to je. Nie, čo mám povedať? To je moja Panna Maria. Naša. Naša Panna Maria z Medzaboriec. Moja susedka Agnesa. Ďalšia susedka Magda sú na odchode. Ale chatári sú skálni, pretože je tu Marian. Marian, pani Helenka, jeho priateľka. Jak sa volá menom, počkaj. Manželka. Tatiana. A tu naša Drahúša, tiež susedka. Áno, ahoj, ahoj. Zapnem prístroj. Na prázdno hutorí. Čiže to není ako priateľka pána Mariana, ale to je kolegyňa a volá sa ako? Tatiana. Tatiana. Je to veľmi veselá ako žena. A Helenka objavila svoju Pannu Mariu pri studničke. Po dlhej dobe, ktorú márne hľadala a ju objavila. A to je krásne. Nech slúži ľuďom. Áno, nech slúži ľuďom. Dávno, pred 200 rokmi še volal. Oslava, posvietenie studničky skončilo, ostali tu len skálni. Moja manželka, hlavný aktér programu Dušan Fantazír, pani Puškarová. A keď trošku posúdieme objektív ďalej, ostal tu vyčápnik, pán brat, Gabriel Golmic. Pivo bolo vyčerpané, už ide len vzduch z pipy. Čau, bratu. Dušan, a kamarát co neprišiel? Poci.